Čaute, vítajte pri ďalšom videu. Vy, čo chodíte na stream, na Twitch, ste si určite všimli, že v poslednom čase Twitch skúša nejakú blbosť s názvom Twitch Beta vo vašich browseroch a nie veľmi, aspoň mne osobne to vyhovuje, respektíve dá sa povedať, že mne to nevyhovalo vôbec. Ja som to vracal naspäť, dalo sa to vracať, ale dneska, 15. novembra, keď som zapol stream, zapol som si samozrejme aj Twitch. Chcel som si dať tú starú verziu a už mi to nešlo. Tá beta verzia, respektíve už to asi nie je beta, prešla do full verzie, pretlačili to. Čo sa týka vecí ohľadne streamera, samozrejme tie veci sú lepšie, lebo je tam plno informácií, ktoré streamer potrebuje alebo dosť často môže využívať na to, aby vedel, jak sa mu darí, alebo hodnotenie a takéto veci. To samozrejme pre vás viewerov je úplne zbytočné a nepotrebné. A dá sa povedať, že tieto informácie sú naozaj veci, ktoré mohli implementovať bez toho, aby nejako menili celý ten Twitch. Čo sa týka vrátenia do starej verzie, neviem, ako sa to dá, či sa to vôbec dá, alebo je tam nejaká možnosť. Našiel som len jednu možnosť na to, ako sa to dá obísť, je to veľmi jednoducho a ukážem vám to v toto videu. Pomená to rýchlo, je to krátke, je to jednoduché, takže myslím, že každý to pochopí. Dobre, takže to, o čom hovorím, je okrem toho, že vy tu máte tie základné informácie, ako viewery, tak aj streamery, toto je rovnaké. A tu bola tá možnosť vrátenia toho starého Twitchu, starej verzie Twitchu, s tým, že vy ste, neviem presne, ako sa to volalo, ale niečo, tam bolo niečo, že vrátiť legacy alebo také niečo. Ale to už je preč. Neviem, ako sa to dáva, či sa to dá odinštalovať, alebo tak, ako som spomínal. A vždycky, keď jednoducho človek prišiel na, dajme tomu, ja keď som mal zapnutý Twitch, tak vždycky som si dával populárne, klikli ste na tie populárne a tuto vedľa všetky platformy, ja som tu mal vždycky všetky platformy, aj keď tam máte možnosť vybrať, a to je absolútne jedno, nepodstatné, tak tu bol jazyk, na ktorý ste si klikli a ten vám jednoducho hodil dané streamy v danom jazyku, čiže keď ste chceli len slovenských streamerov, hodili ste slovenčinu a vyhodilo vám to Slovákov. Teraz keď si dáte tie populárne, tak vám tu vyhodí celý svet a neviem, ako to zúžiť čisto len na tie slovenské streamy. Našiel som jednu fintu, respektíve ja som ju nenašiel. Jeden človek z chatu, konkrétne ničiteľ, pokiaľ to pozerá, tak díky moc, mi poradil, že treba vyskúšať veľmi jednoducho za celý ten nápis, jak máte hore, dáte lomitko.sk a dostanete sa vlastne na slovenskú twitchovskú scénu s tým, že Dá sa to riešiť cez hry, pokiaľ si chcete vybrať hry, že dajme tomu, dáte si tie populárne, alebo teda pokiaľ si na tých populárnych a nehodím vám to tých slovenských streamerov, tak si to kliknete si na hry a dajme tomu, že dáte si CS-ko a budete vedieť, kto vysiela na Slovensku CS-ko, hej, ale to vám proste hodí len dvoch streamerov, ktorí, ja to hodím na túto stranu, sice tu nie, tuto nebude mať browser, takže tuto asi neuvidíte. Tuto vám hodí len dvoch streamerov, ktorí majú napísané v hre CS-ko. Ináč vás to na ostatných nehodí, takže vy nevidíte, že kto všetko streamuje. Takisto by ste museli ísť napríklad cez PUBG, tu už tých streamerov je viacej, čiže vždycky to hodí len ľudí, ktorí streamujú danú konkrétnu hru, ale na to, aby vám to hodilo celý ten zoznam, ste naozaj proste museli by ste hľadať neskutočne času stráviť s tým, že by ste scrollovali dole a hľadali by ste Slováka nejakého medzi v tomto poli streamerov, čo je absolútna blbosť a nemožné, takže veľmi jednoducho. Keď tam máte to populárne, máte tam directory lomitko all, dáte lomitko.sk a vyhodí vám to tých slovenských streamerov. Klasika od najpozeranejšieho až po toho, dá sa povedať, že posledného. Aj keď nechcem to tak zle nazvať, ale proste je to tak. Takže ja som len chcel poradiť tým ľuďom, ktorí sa pýtali, respektíve ja sám som sa pýtal, pretože som to nevedel vyriešiť. Veľmi ma to iritovalo. Sú tam ešte nejaké zmeny, ktoré nemám všetky prejdené a hovorím, že niektoré záležitosti mi nevyhovujú, ale oni to robili viac pre tých streamerov s tým, že teraz tu naozaj, keď on si dá ten ovládací panel, tak tu má naozaj veľa možností a tie možnosti sú tam naozaj pekne správené, užitočne správené, informácie je tu plno, takže v tom sa lepšie vyzná, čo to teraz trošku chýbalo, ale pre normálneho vývera je to podľa mňa, a hlavne v tých prehľadávačkách krok späť, pokiaľ niekto prišiel na to, ako sa to dá vrátiť naspäť natrvalo, že tam stále netreba vypisovať SK a tieto veci. Budem veľmi rád, pokiaľ sa podeli s informáciou, poprípade pokiaľ tá informácia, ktorú ja teraz dielam, nie je úplne košer, kľudne napíše do komentov, poprípade na Facebook, alebo nech príde na Twitch a môžeme sa o tom porozprávať. Každá ďalšia informácia ohľadne týchto vecí ma zaujíma a budem vďačný za ňu. Takže to je asi všetko tak, čo som chcel zhrnúť.
Dúfam, že niekomu pomohlo, keď áno, som rád a vidíme sa pri ďalšom streame alebo pri ďalšom videu. Díky za sledovanie a čaute.